Takže dvaja horolezci mačkovito ich sú už tu a ďalší dvaja dorazili do sedla v Festilioch. Tam hore je náš cieľ. Idem na to vecko. Tady to nejak pôjdeme. Toto je o 2 km kratšie. Ale mám pocit, že toto je taká prechádzka skôr, tento spodok, či? Konečne si vyšiel tuto. Konečne som vyšiel toto. Po minuloročnom neúspechu, aspoň hlasím úspech, po toto sedlo. A pozrite sa na ten Weisshorn, ten je úplne, toto je neskutočné, nádhera. Aký slnečný lúč sa tam o to oprel a ten Matterhorn, joj. Very good, viete? Very good, Festil Grab sa volá ten nový hrebeň. Andrej, povedz svoje pocity aj na budúce, že? Ale zatiaľ sme len v polovici. Zatiaľ sme len v polovici. OK, dobre. Lepšie ako štvrtka. Láko to vám príde. Teda som sa do lesa spýtať, že či som v tom stretí. Nebo to najzaujímavejšie len príde. Čo som ja nevidel minulý rok, tak toto teraz tvrdím. Asi všimnite to počasie, čo som vybavil na dnešný deň. Ani jeden mráčik po včerajšku. Jednego kija i pokrowiec na okulary. Žužu, potom mi tam objednaj Big Mac a hranolky. Nechaj si ľudí, no. Manipulovať. Úplne.